na Európe 2. Dobro jutro, dobrodošli. Dobré ránko. Dobre vám to ide. Tak niečo ešte vo mne drieme. Našim dnešným ranným hostom je Gordana Turuk, výtvarnička Skladka. Ešte raz dobré ráno. Dobré ráno. Ideme sa rozprávať o aktivitách vášho občianskeho združenia. Arte Bene, dnes vás čaká gala večer. Mohli by sme nejak geneticky to dať celé dozadu, že čo sa dnes bude riešiť? Znovu bola najprv myšlienka. Uh-huh. Deniska a ja sme si sadli, máme deti v rovnaké škole, tak sme rozmýšľali, čo by sme mohli spraviť, aby to bolo veľmi nebolesné. Pomoc ten, ktorý môže, tomu, ktorú nemôže, ktorý nemá. Dali sme deti dokopy, začali sme kresliť na sklička, sklička vyšle úžasné, deti mali strašnú fantáziu. Máme celková myšlienka, prerežme bariéry, ale znižme bariéry, ale by deti boli šťastné. Práve k tej pozvánke by som sa chcela dostať, pretože my budeme tiež prestrihávať bariéry. Strihame špagát, ktorým bola previazaná pozvánka, ktorú momentálne otvoríme a sme prestrihli bariéry. Ďakujeme vám za návštevu a za to, že robíte to takéto krásne veci, hlavne v predvianočnom období, ale zase vaše občianske združenie je aktívne počas celého roka. Našim hosťom dnes ráno u nás v zoo bola Gordana Turuk, výtvarnička a sklárka. Ďakujeme za návštevu. Ďakujem za pozvanie. Milujem Mišku Mesiarovú.